takže som späť. Žiaden zombík. Tak idem späť. No možno či sa tu teraz pri tom reštarte takom, no taký malý reštart, že proste tak, neviem vlastne na čo to je, ale nejaký zmysel to asi má. Že možno sa tu aj reštartovali tie veci, že tu možno už nájdem to lanko. Tu mám aj tie veci, čo mi treba, dobre. Čiže tu viacej zombíkov musím poriediť, lebo ma môžu napadnúť všetci a to bude problém. Nemám strelnú zbraň, aby som sa s nimi vysporiadal všetkými naraz. Kde padáš? Musím ich prežadávať, či náhodou už mali pri sebe nejaké lánko, niekedy mávajú. Tak nič. No, ono tu hej, keď vyberiem z kontajnera, hello, proste z nádoby tú vec, hej, tu som vybral ten kanister vonku, tak tu ostalo po reštarte a ešte sa to neobnovilo, ale tieto veci v tom stolu sa obnovili, lebo keď som ho prehľadal, keď ho teraz prehľadám, tak mi len automaticky prehľadá a ukáže, čo tam je. Ale keď prehľadávam novú vec, ktorú som ešte ja neprehľadal, tak mi ukáže to kolečko, hej, že tie percenta, že načítava. Čiže vtedy viem, že som tento priestor ešte neprehľadal, čiže je to čiže preto je lepšie tie veci povyberať, keď by človek si ich chcel nechať, lebo ich teoreticky tam, ako to povedať, že ich bude mal potom, hej, že mu nezmizňu, keď opustí tento priestor, no. A síce sú také veci, neviem, či to nie sú aj tie isté veci, len mi to dalo, že som to neprehľadal, lebo bol reštart servera. To sa vydá, že to sú tie isté veci, čo tu boli, takže tak, ale to je jedno. Tu, či náhodou, ale to vyzerá si, že to je všetko, čo tu bolo, len sa to zavrelo a dalo mi to znova, čiže tu asi ani neprehľadalo, tu všetko to, čo tam bolo. Takže asi žiadne lanko. Neviem, tu nebude žiadne lanko. Joj, bože. Kvôli lanku budem musel prehľadávať, neviem čo. Sakra. A ten batoh mi treba, takže. Ďalšia propíska a mám tu ledvinku, ktorá mi zase urobí priestor, inventári, takže beriem. Tu asi nebude nič. No výborne, tu mám košeľu. Tá košeľa drevorubacká má viacej miesta ako táto tu, takže túto môžem dať preč. A dám si túto drevorubáckú košeľu, no, tam má viacej priestoru. A ešte tu mám aj lanko, super vzít. A ešte tu mám aj koženú bundu pre motorkárov, takže paráda. Toto tu si môžem rozrezať na hadry. A super. Dobre, takže teraz si môžem kľudne vyrobiť tú šiciu súpravu. To je tu, áno. Tu sú určité veci, ktoré sa nachádzajú ako napríklad v domoch, hej, nájde človek svoje oblečenie a jedlo, na policajnej stanici skôr nájde nejaké také policajné veci ako obúšok, hej, zbraň nejaké, policajnú možno nejakú košeľu, čapicu, hej, a proste také veci. Čiže ono aj toto je tak logicky urobené, fakt, že tu nie, že neviem, kde nájdem, neviem, hociakú blbosť, ale proste fakt zvyčajne určitý typ veci nájdem na určitých miestach. Toto ešte na to potrebujem. Aha, vetvičky. Áno, lebo potrebujem. Počkaj, tak. Na tento batoh potrebujem. Áno, lano, hej. To ono mi berie 2. Tieto tu, hej. Vlákno je tiež ako keby lano, čiže 2 kusy mám už. Ešte 14 potrebujem. A inak mám všetko. Čiže už len lano. A lano si môžem vyrobiť, to je také trochu nelogické. Z krátkej vetvy a ostrého nástroja vyrobím lano. Tá už mi príde také nie extra logické, ale no, teoreticky
teoreticky by sa to dalo. Čiže táto bunda je lepšia kožená, má lepšiu hodnotu, takže radšej túto si dám preč, túto si dám na seba. A skúsim koženú bundu dokážu rozrezať a uvidím, čo sa stane. Ale nemal by som s ním mať kožu, tak je to kožená bunda, ale neviem, ale z toho asi len látka. Ale látku tiež potrebujem, aby som sa mohol poliečiť, keď ma nejaký debil zraní, takže mi to treba. Toľko tu mám 3, to by malo stačiť. Vždy mi stačilo, potom keď mi toto nestačilo, tak to už som fakt vážne zranený. Dobre, čiže toto mám, čiže už len tie vetvy potrebujem. Vetvičky, to si aký krík vonku nájdem a mal by som to mať, aby mal konečne veľký batoh. Tu je aj nejaký krík, idem tak. No tu je krátka vietev, krátka a tá dlhá sa dá rozrezať na krátke. No potrebujem 4, že? Áno. Super, vyrobím si lano. A teraz ma napadlo, počkaj, to si teraz pozriem. Mi treba na tento improvizovaný batoh. No tento má menej priestoru, hej, ten zlátok, ten z kože má viac priestoru. 12, no, som vedel 12. Ešte mi treba ďalšie. Lano. Teda to vezmem a krátka. A zoberiem aj tieto. Prejsť. Nie do ruku, ale nevadí. Už len jeden tento. Nevyskočím. Áno. Už len jeden klik si nájdem, ten pokácam a mal by som si vedieť vyrobiť ten veľký batoh. Ale nemám teraz zatiaľ peniaze na reálny batoh od predajcu, takže tento mi zatiaľ bude fakt potrebný. Ale to je najväčší batoh, keď si tu človek vie sám vyrobiť. Potom sa dá len kúpiť alebo nájsť. Dobre, čiže lano. No a už si môžem vyrobiť, hej, mám všetky veci, tak si to môžem vyrobiť. Tu je píšu, že je to najväčší batoh, ktorý lze vyrobiť a bude tak obrovskú pomocou pre každého na ostrove. Kým nenájdem batoh alebo nebudem mať peniaze na kúpu, tak nebudem mal kde dávať veci na predaj, aby som mal peniaze na kúpu batohu. No dobre, čiže z tohto batohu si vyberám veci, lebo to mi zmizne. No zmizne, hej, ako tie veci musím vyťahnuť, aby som ho mal prázdny, dám ho tu a teraz si dám tento. No, takže tento už má hodnotu. Takže podávam si tu tak veci, ako som zvyknutý. Na liečenie. Tu si dám šiciu súpravu. Tu si dám hotovosť. Tu si dám hneď, no hotovosť mi potom si vložím na účet, takže tu dám lockpick. Toto tu pôjde na predaj, môže to byť takto. A už len tak plus minus, ako sa mi to hodí. Toto už mi nebude treba lano. Hadar je zničený. Nebude mi ho treba, ale dosť zničený. Tú kartu bankomatovú, tu si musím nechať, tá je veľmi potrebná. Vymením si ju takto. No. Rezný nástroj mi už netreba, pretože mám tú sekeru, takže môžem ho zahodiť, zbytočne ho nosím, opravím si radvinku, aby som toto tu miesto už sa nedá zaplniť, keď je červené, musím mať opravené, aby som to zaplnil, takže mám tu ešte šicu súpravu na opravu, takže si poopravujem veci, ktoré hlavne nosím, aby náhodou nestalo, že mi proste mi zničí inventár, lebo keď budem mal tie červené body a v tých červených bodoch už budem mal niečo dané, tak sa mi to bude veľmi rýchlo potrebovalo. Takže hlavne to, čo mám na sebe, najprv si opravím. Počkaj, choďte, prečo potrebujem vedieť, to mám opravené, hej. Nohavice asi tiež na 100. Dobre, topánky a rukavice sa najviac potrebujú, hej, lebo najviac sa dotýkajú veci, hej, čiže tiež také logické. Ale opravím si všetko, hej, po prípade. A teraz napríklad opravím toto. A mi už tu malo zvýšiť tej šicej súpravy, lebo tú baseballku asi neopravím, skoro vôbec uvidím. Možno, či vôbec bude mať nejakú hodnotu. 50%, no už viac ako na 50% neopravím a už asi väčšiu hodnotu mať nebude, takže dobre, kašlím na to, ale teraz si musíme dať pozor inventár, že som vypustil ten ostrý nástroj, pozrieť si, čo tu mám na zemi.
Môžem ísť, toto si neopravím, dosť debilná hodnota. No dobre, to je jedno. Už aj tak idem v podstate tu do outpostu predávať veci, ale najprv musím hľadať veci, ale musím proste prehľadávať proste tie budovy, aby som tu mohol nájsť veci, ktoré potom predám za peniaze. Čo je? Toto sa mi ešte nestalo. Dnes sa nemôžem pohnúť. Som dal prehľadať kontajner a teraz čo? No. Niekedy sa dostanem, síce je to veľmi zriedkavé, ale dostanem. Späť. Dobre, takže už som sa vrátil po niekoľkých hodinách. O ten server nejako nechcel ísť, ale neviem, to som bol v tej budove, kde som vlastne... Ani neviem. No nič. Asi tu v tej budove som bol, no... Hej, lebo mi to padlo predtým, hej, ako ten server. No ten server sa ako... Ten server sa... proste už reštartoval, ale ja som teraz išiel od znova, v podstate mi padla tá hra, nechcela naskočiť a teraz už ide, takže teraz pokračujem. Takto som si vložil peniaze na účet. Čiže teraz keď umriem, tak by som mal mať dosť peniazí, síce 250 sa mi zdá, že tu je na obnovenie v sektore. Tak nič, no ale aspoň niečo. Kartu som vytiahol, zobral som si ju späť. To je dôležité, áno, dobre. Co to je? Počkaj, stoj. Počkaj, nie, spadneš. Sú dosť také rýchle kroky, to bude asi NPC. Dosť na hovno sekeru. Ktoré sú dve. No keď majú zbraň strelnú, tak som skončil. Na 100% na vojnovočte. Sakra. Luk, no. Čiže prišiel blízko. Že ešte jeden debil by tu mal byť. No neviem, musím ho ukradnúť. Zobrať si jeho veci, čo má. Luk a šipy by boli dobré, ale nemám kde ich dať. Dobre, nič, mám aspoň luk. No nič, pozriem sa tu, ten ďalší čo príde. Ale nebudem
mal zbraň. Stranu. Nevidím, že som prepchatý, už ani nič neberem, idem rovno do toho, ako sa povie, outpostu. A nemám kde zobrať, neviem zvolil veci, lebo aj tak mám malý priestor, takže je to útočné. A tu je helma pre extrémny športy, zaujímavé. Zajímavé. Sú to nejaké také helmy a toto je taká štýlovač na crossovú motorku, to len tak človek nenájde, ale bojová přilba je určite lepšia ako toto, takže si to vezmem tak. Všedni práve na Volkswagen, ale nemám Volkswagen. Dobre, už len tu sa pozriem, či tu náhodou nie sú peniaze, ale neviem, niečo ľahké a hodnotné, ale nie. Len tu pozriem a už priam smerom tam na outpost, lebo už to vydečím brať tie veci, keď som preplnený. Nemám ich kde brať. Aj tak som na outposte chcel zobrať úlohy, takže idem tam. Len dúfam, že ma tu niekto nezabije cestou tam, lebo to sa môže stať. Akurát ešte idem tu. Tu to poznám, tu sú taká vojenské stanovište a tam by mali byť niekedy aj také zbranie dosť dobré sú. Tak sa ešte tam pôjdem pozrieť, lebo v zbranke tak si dám aj do ruky, takže to by nemalo vadiť. Alebo si ju dám keď tak na pleci, ako luk mám. Takže mohlo by to byť dobre, len tu niekedy sú ozbrojené NPC. Taktiež, takže potrebujem si ako na to dať pozor. A toto bude asi zombík najskôr. Pomaly chodí. Áno. Tak možno, že ma neuvidí. Maria, to bolo čo? To bol výstrel. Aha. Tam je niekto skúšal. No poď bližšie, nech ťa možno zabiť. Ja som možno videl zombík. Videl mňa. Videl mňa. Mal by som rád, keby zautočil na to NPC. Možno, že aj sa to tak stane, uvidíme. Lebo na mňa zautočí aj ten zombík, keď on zautočí na zombíka, zombík zautočí na neho a zabije ho, alebo výborne, toto som chcel. Teraz ho daj dole, vidím, že toho dá dole, ale ja idem tam, aj som toho človeka sebe zabil a vyhrám. Dnes sme ten skúšal vyhrať, sa ich postavím zať, aby som potom jeho zabil a zabije. Teraz zautočí ten zombík. No dobré, to už zabíjala, to je 1, 2, zombíkovi, lebo ten zombík vyzerá, že viacej ho dokázal utierať ako ten zabil ten zombík to NPC a zranil aj Heiza. No nevadí. Mám tu aj také dobré obezy som našiel, takže si ich použijem. No a v pohode. Tak. No, tam na tom PvP, či aj PvP servery, mali tí NPC o mnoho lepšie veci v inventári, no ale zase tie auta tam neboli a to bolo fakt o mnoho podstatnejšie pre mňa. On podľa mňa asi pre hru, takže toto je lepší server. No tu som našiel dobrú vec. RPK, pritom tu dosť boli blbosti. Hodím ten luk, ktorý tak nemá veľkú hodnotu, dám si tuto, čo používa. 7,62. Ale ti asi mať nebudem. Kontrola munície,
Je v ňom dačo? Nie. Potrebuje zásobník, lebo má tam zásobník na jeden náboj. Takže to znamená, že nemá zásobník. No nič, ale aspoň hodnota bude určite dobrá. Nie som síce na samopali veľmi, ani na kulomety, ale skôr mám také ručné zbranie, no ale tak uvidím. Ale hlavne mi treba prachy, to je základ. Si dám okuliare, tie môžem potom predať. No len takým rýchlejším spôsobom sa dostať do postu. Mám tu sekeru, ktorá má sakra debilnú hodnotu, ale síce tu mám ešte ten most. Počkaj, tak si to dám do rýchleho prístupu. Pre istotu tu dám keď tak tú sekeru, keď už tak. No a toto nedávalo, to nemám ani na boje tam, takže je mi to zbytočné. Je teplo, by som ju vyzliekol, ale nemám kde dať veci, takže nič. Akurát ešte idem tu hore a pozriem sa, tu niekedy tiež býva auto. Tak či tu náhodou nebude nejaké. Na tomto serveri, viem, že sú normálne bežné auto, sa dajú nájsť. Je to také neuveriteľné, extrémne zriedkavé ako na tom PvP serveri. Ale aj tak na týchto miestach takých dosť známych, tak dosť často tie auta mizne, lebo no tu si... tu je lajka. Má motor. Má motor, výborne, som chcel mať teraz na tomto serveri prvú lajku. Má to motor, má to koľko kolies? Jedno, dve kolesa, čiže stačí jedno koleso a môže fungovať. Má motor, nemá baterku. Počkaj, pozriem, či má alternátor. Nemá sedadlo šoféra, ale... No, otočí. Bože, dievča, však... Potrebujem robiť animáciu, ale tu vadí tento. Počkaj, musím to trochu buchnúť do práva. To ešte viacej zaseklo. Dobre, skúsim otvoriť odtiaľ motor. Nie, ja musím otvoriť z tamtej strany to. Pekle. Skúsim to ešte raz ťuknúť. No, vpravo. Počkaj, tak hľadám dopredu, tam otvorím kapotu. Dopředu. Ešte trochu. Dopředu. No super. No tu som našiel hlavne lajku, tam som našiel lajku, asi neviem ako ďaleko od postu a tu je vlastne, tu je lajka, tu je dobehne kľudne pre kolesa, keď som mal peniaze. Ale neviem, či alternátor tam je, si nie som istý. Ale uvidím, dúfam, že tu ešte bude, keď prídem. No zvyčajne, keby som si to premenoval, tak by to tu na tomto serveri mal nikto zobrať. Takže si to premenujem a dúfam, že mi to nikto nevezme. Počkaj, inventár, premenovať. Ja tu náhodou zámok, aby som si to zamkol, aby vedeli, že ešte aj tak toto je. No nič, dobre. Tak možno dúfam, že mi nezoberú a síce treba tu, hej, sedadlo, jedno koleso, baterku a ja to by som možno mohol nájsť aj niekde v okolí, hej, tu sa to dá tiež nájsť tie veci, takže teoreticky to by nemal byť problém. Ale idem teda do toho postu predať tie veci a pobrať úlohy, aby som mal viacej peňazí aj fame points, hej, takže vyskúšam predať to zlato. Uvidím, akú hodnotu má zlato, možno, že ho dokážem predať a budem mať z neho, neviem, možno aj dosť peňazí, uvidím. Neviem, akú tu má hodnotu zlato. Už sa potí, už je horúco, ale tak ja to neurobím inak, počkám, musím ísť tu hore. Možno i ujdeme, sú dvaja. A ja sa nevedia behať rýchlo do kopca. Dochádzajú ja to jednoho. Som jeden, dvoma údermi som nedostal, i tak ma skoro zabilo. Použijem toto. On je lepšie ubíja ráno ako obyčajná hadra. Potrebujem na boj.
pripojiť, hej, na túto cestičku a tá ďalej to